roleplaying. Toto je troška vlastne obrátené, toto už je to viac náročnejšie, aj finančne, aj na učiteľov, ale nie je to zase až toľko náročnejšie. Dneska v školách máme strašne veľa, napríklad dejepis sa učí spôsobom, tento týždeň si preberieme Napoleona, ďalší týždeň si preberieme Štúrác, ďalší týždeň si preberieme prvú svetovú a tak ďalej. Vlastne je tam kontinualita, ale nie je tam nič rozobraté do nejakého detailu. Uvediem príklad, vlastne, ako sme to robili v Anglicku, keď som bol na tej škole, ktorú som vám spomínal. My sme pol roka až 3/4 roka nerobili nič iné, iba sme preberali druhú svetovú vojnu a vzhľadom na to, že sme boli v Anglicku, kde ešte rodičia alebo starí rodičia tých detí mali artefakty, nové, keď hovorí artefakty, tak rôzne plechovky, čo boli rozdávané ako rations v rámci druhej svetovej vojny, alebo telefóny, alebo gramofóny, alebo čokoľvek. A tie sme si nosili do triedy a hrali sme sa, že sme akože počas tej druhej svetovej vojny. Povedzme, že zapol tam teda alarm, že idú bombardéry, tak sme sa všetci skryli pod lavice. A prežívali sme nejakú históriu troška inakším spôsobom, ako by sme to si proste iba preberali, že OK, tak bol taký Hitler a ten nejakým spôsobom niečo spravil a nakoniec z toho vyšlo toto. Čo je veľmi faktické a zaujíma to veľmi malú skupinu študentov versus tu sme reálne vstúpili do nejakej tej role toho človeka v histórii, aby sme niečo mohli spraviť. Mnohí profesori, alebo teda niektorí profesori ekonómie sa snažia, začínajú svoje, alebo podnikového manažmentu, začínajú svoje predmety nie teóriou o tom, čo je to, ako vznikli peniaze, ako funguje inflácia a tak ďalej, ale snažia sa tomu študentovi troška priblížiť, aké to je byť podnikateľom. Mnohí študenti, ktorí začínajú podnikový manažment, alebo začínajú manažment, alebo ekonómiu, v živote nepodnikali, v živote netušili, ako to funguje, tak veľmi zaujímavá príležitosť je práve v rámci tej triedy urobiť nakupujúcich a predávajúcich a oskúšať si vlastne celý ten mechanizmus toho, ako plynú peniaze v rámci toho vlastne ekonomiky ako také, ekonomie ako také. Ekonomie. A najkrajší príklad, poznáme to z amerických filmov, dieťa si vytvorí lemonade stand pred svojím domom a začne predávať svojim susedom, alebo začne zarábať tým, že kosí trávniky ľuďom naokolo. Je to také strašné klišé, ale pre mnohých študentov, ktorí sa snažia už v druhom alebo v treťom týždni na vysokej škole vysvetliť dopyt a ponuku a ten človek ani netuší, čo to znamená predať citrónovú vodu. Práve takýto role-playing v rámci či už ekonomie alebo diplomácie, alebo práva, alebo čohokoľvek vám umožní si akoby zahrať sa na niekoho iného, a teda zahrať si takú mini hru v rámci tej striedy, ktorá nie je úplne typická, alebo to, čo by som normálne robil v triede. Takže predávanie limonády. Ďalšia vec, to som vám vlastne spomenul, že vlastne cestovanie čase nejakým spôsobom. Poďme sa hrať na to, aké to bolo reálne v tej minulosti. Toto bohužiaľ, pokiaľ viem, a tomu dobre rozumiem, tak slovenské osnovy neumožňujú, lebo musí byť prebratá nejaké množstvo učiva. Alternatíva, ako by sa toto teoreticky dalo spraviť v rámci tohto modelu je, že na každej hodine bude mať jeden konkrétny študent pripravenú nejakú ako keby nie že slohovú prácu o tom napríklad o Napoleonovi, ale urobiť nejakú scénku pre triedou, alebo poukáže možno na život bežného občana v Paríži počas Napoleonovej vlády. A sám si to musí nájsť na internete, sám si musí tie veci nájsť. Je to oveľa komplikovanejšie, to náročnejšie, nevedia to robiť väčšinou prváci určite nie, ale teda začínajúci študenti, či už na vysokej škole alebo na strednej škole, ale dá sa to spraviť. A umožňuje to teda tým pádom nie všetkým vedieť všetko, ale aspoň tomu jednému, ktorý povedzme bude hovoriť o Napoleonovi, tak ten si bude pamätať to. Alebo má väčšiu pravdepodobnosť, že si to bude pamätať, než keby to mal ako súčasť celej triedy si zapamätať a každý týždeň sa učiť niečo nové. No a tretia vec, spolupráca medzi rôznymi triedami. Odkiaľ je toto? Presne tak. Toto pozerám.
No, opäť uvediem príklad konkrétne z USA. Mali sme, a to neviem, či sa deje na Slovensku, mali sme hodinu práva a mali sme hodinu forenzických vied, čo bola vlastne jemne upravená biológia, kde iba vlastne preberali to, čo by možno taký forenzic, jak sa to čo by takíto ľudia vlastne robili v rámci svojej práce a spravili takú vec, že na pár dní sme mali vlastne takú epizódu CSI alebo Law & Order alebo niečo, kde my ako boli tí vedci, ktorí našla sa nejaká krv a nejaké proste zbytky, to boli myslím, že prasače nejaké vnútornosti, našli sa v jedálni a oni museli zistiť, že z čoho to je, ako to vzniklo, koho tam bolo DNA, museli potom to porovnať a my ako trieda práva sme museli hrať teda právnikov alebo prosekútorov, prokurátora alebo teda advokáta a museli sme buď za jednu alebo za druhú stranu argumentovať. Je to unikátna príležitosť, ako priblížiť nielen ten predmet k realite, teda nielen, že sme sa hrali, že jedni sa hrali naozaj na tých vedcov, jedni sa hrali naozaj na tých právnikov, ale vysvetlilo to aj kontext medzi rôznymi predmetmi. Že to nebolo iba o tom, že jedna trieda robí toto, druhá trieda robí toto, ale vznikol tam kontext medzi týmito dvoma. Toto by sa pravdepodobne dalo robiť s mnohými predmetmi, ale opäť je to o námahe a snahe učiteľov, ktorí sa budú musieť na takomto niečom dohodnúť a nejako zrealizovať dohromady. Spolupráca medzi triedami. Už som mal určite cez čas, ktorý som mal alokovaný. Ale už to mal kúsoček. No, toto je iba príklad vlastne Paula Andersona. Pozrite si ten TED Talk, je zaujímavý príklad toho, ako on vlastne zo svojej triedy biológie spravil vlastne, myslím, že vypukla vlastne nejaký vírus a oni museli zisťovať hraním nejakej hry, ktorú on spravil online, ale cez nejaké jednoduché, teda iba cez tvorbu stránku, čo si viete spraviť za pár hodín si vytvoriť stránku, kde oni vlastne postupne museli odhalovať ďalšie veci o šírení tohto vírusu a postupom toho sa učili o rôznych veciach v rámci biológie, ako fungujú vírusy, ako funguje karanténa a tak ďalej. Takže to si pozrite. Určite si pozrite Quest to Learn. Píše. Toto je americká verejná škola v New York City, teda priamo v New Yorku, ktorá je celá, tí, ktorí dávajú dohromady osnovy, sú súčasne aj herní dizajneri v New Yorku. Takže vlastne tí učitelia a zakladatelia tejto školy sa rozhodli vedomo, že chceme, aby herní dizajneri, ktorí dizajnujú hry, dizajnovali celé naše osnovy, alebo spolu dizajnovali naše osnovy, aby sme mali, vlastne oni tam majú, všetko toto nazývajú nejakým spôsobom Smart Lab, kde sa učia, ako robiť s počítačmi a programovať, potom tam majú nejaký Biolab, alebo čo, kde vlastne robia také ešte možné experimenty aj s fyzikou alebo s čímkoľvek, takže celé je to postavené na mnohých z tých princípov, o ktorých som hovoril. Je toho dosť veľa o tom, čo tam vlastne sa deje, ako to tam funguje. A je zopár ešte takýchto škôl, ktoré sa snažia tieto veci implementovať. Väčšinou sú tu tie charter schools, čo sú vlastne tie pseudo-súkromné školy v USA. No. Ponaučenie z tohto, treba si odskúšať ten život v cudzej koži a ty už ma chceš vyhodiť, lebo už ide Danka, že? Nie, môžeš kľudne a potom dáme prestávku ešte. Dobre, veľmi rýchlo iba tipy na edutainment, kto sa stretol týmto termínom. Ty si ešte nehovoril, čo to je? Tak, to, čo robí napríklad BBC. A to je? No. Že informácie balí do nejakých zábavných príkladov. Áno, takže je to zaobalenie reálnych informácií, ktoré chceme, aby sa niekto naučil alebo vedel, do nejakej zábavnej buď show alebo hry. V tomto prípade veľmi rýchlo prebehnem iba niektoré hry, ktoré môžete, ak vaši študenti, alebo teda ak niekým, s ktorého učíte, majú prístup ku hrám, tak zopár príkladov toho, ako už existujúce hry, keby ste im povedali, že choďte domov, choďte si kúpiť, alebo stiahnite si, môžu byť využité. Prvé z nich Portál, kto to pozná?
Super, veľmi jednoduché vysvetlenie. Máte zbraň, ktorá nestrieľa náboje, ale strieľa modré a žlté portály. Celé to funguje tak, že vystrelíte si jeden modrý portál, vystrelíte si druhý modrý portál a môžete cez neho prejsť. Vystrelíte si žltý portál a dve žlté, cez ne môžete chodiť. A celý koncept je vlastne postavený na tom, že riešite rôzne fyzikálne hádanky, kde cez tie portály vlastne skáčete a hážete kocky a čokoľvek iné. Perfektne to vykresluje, ako vlastne funguje fyzika ako taká, i keď je tam element, ktorý nefunguje vo fyzike, to sú portály, teda niečo, do čoho môžem vojsť tu a vyjdem tamtou stenou, čo samozrejme nefunguje, ale vysvetľuje to celý spôsob gravitácie, ako funguje momentum v rámci, neviem sa to je moment, zotrvačnosť. Sorry za to slovenčnosť. Ja som to odporúčal toto v kooperácii, dá sa to hrať. Áno, tam ten dvojka má aj hráčov. Presne tak. Ale to akože len intuitívne pochopenie tých fyzikálnych zákonov, že nie sú nejaké rovnice alebo niečo. Nie, no, Portal je ako jediný príklad z týchto všetkých. Firma, ktorá robí Portal, čo je Valve, má špeciálnu edíciu pre školy. On sa volá vlastne Teach with Portals. Majú celú stránku, kde aj majú tie fyzikálne systémy vysvetlené aj v rámci rovníc, čiastočne. A v tej samotnej hre sú aj nejaké vysvetlivky, ktoré nie sú v tej bežnej komerčnej verzii, ktoré ďalej napomáhajú v rámci tejto konkrétnej gravitácie, tam je tá zotrvačnosť, čo si pamätám. Takže treba to pozrieť, čo sa tam dá využiť, čo sa tam nedá využiť, ale určite sú tam elementy, ktoré, teda je tam tá špeciálna edícia konkrétne pre študentov, ktorá bola vytvorená. Ďalší príklad SimCity, to je vlastne management mesta, management zdrojov, management ľudí, mnoho vecí. Toto je hra, ktorú ste hrali? Ktorú ste hrali? To prvú ešte, vieš. No, to už je to na... No tá hra má možno aj 20 rokov, práva. No. Potom tu má... No, to bolo strašné, Gabi, dneska je to troška krajšie. Ďalšia vec, sport, to je taká troška zabudnutá hra. Celá hra je postavená na tom, že začínate v akváriu s vodou, ako malý proste organizmus, malá baktéria a vyrastiete do nejakej vlastne príčerky a vy si vyberáte vlastne, ako budete mutovať postupne. Krásne to vysvetľuje evolúciu, alebo teda ako môže v rámci evolúcie niečo vzniknúť. Bohužiaľ na niektorých školách to asi neprejde. StarCraft. Nepamätám si na akej škole, na jednej škole sa využíva StarCraft na učenie diplomácie a vojny, že ako vlastne je vedená vojna. Na Matfize sa na StarCrafte učí programovanie umelej inteligencie. Hej? Tak, na Matfize sa učí na StarCrafte programovanie umelej inteligencie. No. Bridge Builder, toto je taká jednoduchá zabávka, je to aj na mobily, môžete si postaviť most. Nechcem povedať, že môžete sa stať potom statikom, ale je možné, že eventuálne, ak vás toto bavilo, tak jeden deň sa možno vlastne statik stane, a možno nie. Táto hra je tiež veľmi stará a vychádza vlastne ich milión iterácií tohto. Civilizácia. Tu sa dá učiť veľmi veľa vecí, počnúť s vojnou, končiať s vedou a ako sa vznikajú rôzne technológie v čase, vlastne začínate ako jednoduchý, vlastne v kamennej dobe kmeň a môžete sa vyvinúť až do budúcnosti, kde máte vlastne sci-fi, laserové zbrane. A je to o tom, že môžete sa tam naučiť, že jak vlastne jedna generácia, jedna civilizácia môže vďaka napríklad nerastným surovinám alebo veciam, kde sa nachádza, môže mať výhodu oproti druhej, ktorá nemá prístup napríklad k týmto nerastným surovinám. Alebo ako na seba nadväzujú vynálezy. Áno, presne tak, tam je krásne vlastne vysvetlené celé tie... Prosím? Že zriadenie, akože demokracia, komunizmus, tam boli dobré urobné. Áno, presne, všetko sú tam. Dokonca tam máte aj odborníkov, ktorí vám dávajú akože rady, že mali by ste takéto niečo spraviť, ale rada nemusí byť vždy úplne správna, pokiaľ chcete vyvinúť spoločnosť, ktorá je nejakým spôsobom zatočená tu ľavicovou, pravicovou alebo akokoľvek.
tam sa dali také stratégie, že bojové stratégie, alebo také vedecké stratégie. Áno, presne tak, môžete ísť buď vývoj, že chcete dominovať všetkých vedeckých, buď vojnou. V tej najnovšej verzii, myslím, že, a neviem, či to bolo aj tých predchádzajúcich, je, že chcete mať čo najviac divov sveta, že chcete byť akože ten nie najtechnologicky progresívnejší, ale najviac ohúriť celý svet a tak ďalej. Minecraft, toto je úplne pre mňa nepochopiteľné, ale mnohí ľudia to hrajú. Vlastne staviate z takých malých kocečiek niečo z Lega, teda je to pochopiteľné, lebo Lego som stavial. Z takýchto maličkých kocečiek si vlastne môžete postaviť čokoľvek. Keď si dáte, že Minecraft Creations, či už na YouTube alebo do Google nájdete úplne magnificentné, obrovské veci, pričom treba počítať s tým, že každú jednu kocečku nejaký človek vo svete im tam položil. Takže niektoré môžu trvať dni, týždne, mesiace, až priam asi aj roky, aby skonštruovali proste obrovitánske veci. Tak podľa mňa tam je dosť taký krásny prvok, už len ten redstone, neviem, či o tom vieš niečo. V podstate je tam kompletná logika, je to tzv. Turing kompletné, že sa nám dá skonštruovať úplne akýkoľvek počítač. A sú blázni, ktorí sa do toho pustili, ja som to tiež skúšal, ale ešte som to nedotiahol do konca. No. Takže oni vlastne, ak si to dobre pamätám, že som čítal, oni vlastne postavili fungujúci model procesora z tých kocečiek. To je úplne reálne. Si predstavíte, že aký procesor je veľmi komplexný vo vnútri, bol samozrejme nejaký veľmi jednoduchý, ale fungoval. Tak v porovnaní s tými klasickými jednoduchší je samozrejme aj oveľa pomalší, ale ako teoreticky vieme postaviť aj ten, čo je reálne existujúci, to bude tak neskutočne pomalé, a zložité a veľké. Reálne niekto to študuje napríklad na tom Matfize, alebo teda niekto. Ale fakt tam je aj ten pomer veľkosti, tam jedna kocka sa ráta za pol metra, hej, a v procesore jedna tá vec má 22 nanometrov, hej, takže to je aj celkom slušný veľkostný rozdiel, to zhoda vyzerá brutálne. Boli kilometre a kilometre. Jasne. Toto preskočím Battlefield. Máme celá story, ktorú môžem tomu povedať, ale nestíhame. Ponaučenie hry nie je len strácanie času, tá reálna aktivita hrania môže objaviť v nejakom študentovi to, čo ho baví. Konkrétne, ak stále hrá ten Civilization a niečo v tej Civilization povedzme, že stále vyberá, že chce tú vojnovú alebo tú science domináciu, tak možno je to budúci dobrý manažer v rámci vied, i keď tam je veľmi veľa politických vecí, čo môže toto popliecť. Môžem mať ešte otázku? Áno. Čo ste nám spomínali, ten Battlefield, tak nemôže jedna z tých hier vlastne viesť nielen ku konštruktivite, ale skôr deštruktivite? Mohlo viesť k násiliu? Áno, môže. Ešte pokiaľ viem, tak nevyšla žiadna štúdia, ktorá konkluzívne hovorí o tom, že násilné hry reálne môžu mať vplyv na to, aby sa človek, ktorý predtým nebol násilný, stal násilným. Neviem, že by boli také štúdie, ktoré by toto definitívne potvrdzovali, i keď človek, ktorý je mentálne nestabilnejší a bol by odsledovateľne mentálne nestabilnejší, môžu tieto hry vzbudiť v ňom nejakú teda aktivitu, ktorú by sme následne mohli pripojiť nejakému negatívnemu. Ja som zažil dobu, keď počítačové hry neboli a hrali sme sa na indiánov a na vojakov a kamíňov sme sa ohadovali, takže to je, ja si myslím, že to je jedno, že či počítač. Áno, no ako, ja hovorím, nevieme o tom, že by boli nejaké a pravdepodobne, keby jeden z vás kamarátov mal nejaké teda negatívne sklony, tak eventuálne stále to urobí. Je možné, že to vybuduje nejaké tie negatívne sklony, alebo teda negatívnu rozvinie to. Lebo vy ste mu dali po prstoch. Áno, prestali ste sa s tým kamarátom, ale pri počítačovej hre ten človek nemá nejakú spätnú väzbu, že robí niečo. Preto je to veľmi o tej diskusii, aj preto napríklad sa odporúča, že rodičia, ktorí dávajú povedzme hry, ktoré sú navrhnuté pre dospelých ľudí a dávajú svojim deťom zahrať, tak by mali s nimi hovoriť o tom, že čo sa tam deje. Teda, pokiaľ tá hra je iba zástupcom, ja teda nemám deti, takže nie som nejaký autoritatívny ako sa vychovávajú deti, ale usudzujem, že teda to dieťa nevie pochopiť veľa z tých vecí, čo sa dejú na obrazovke, napríklad ako hry, čo teraz vyšlo GTA 5, kde v rámci tej hry máte mučiť niekoho. Podobne ako to je vlastne, ako mučia možno vojaci v Iraku.
to dieťa to možno nechápe, že čo sa tam vlastne deje na tej obrazovke a pokiaľ nie je s ním rozoberané, že to, čo sa deje, tak takisto ako s týmito hrami, ak by tí študenti hrali tieto hry, ten portál, a nikdy im potom nikto nevysvetlil, že tu sú reálne fyzikálne zákony, ktoré existujú v reálnom svete, tak áno, môže to byť teoreticky míňanie ich času, ale je to veľakrát o tom, že o tej konverzácii, že ste povedali, že dať po tých prstoch, tak otázne je, že, teda, že či sa to dá teda tým deťom s nimi konverzovať ohľadom tohto a ak nie, tak... Nie, oni to musia zažiť naozaj, že vy ste sa učili tú druhú svetovú vojnu. Druhú svetovú vojnu? Druhú, ale to je jedno. Mám sa na ten záužil. Z vlastnej skúsenosti deti sú veľmi odolné, keď sú malé voči týmto veciam, lebo to ešte nechápu. Ak ste si, neviem, či si pamätáte, ale väčšina z vás, keď ste boli deti, tak ste robili veci, s ktorými sa vám možno teraz vlasy dúbkom stávajú a je nebezpečné, vtedy ste na tým vôbec tak neuvažovali, pozerali ste horory a nič vám to nerobilo. A potom časom, čím viac ste sa učili, ako ten reálny svet funguje, tým viac, aspoň teda vo mne, narastá ten strach a taký ten rešpekt pred tým všetkým, čo sa môže stať. Takže tá nevedomosť dosť aj ovplyvňuje to, ako to dieťa vníma danú situáciu. Možno sa ťa spýtať ešte jednu vec, keď si spomínal to gamification, tak tam si spomínal teda, že prejsť od znakovania k levelom a ako by si riešil prípad, povedzme, keď by som mal hovoriť sám za seba alebo zo svojej skúsenosti človeka, ktorý povedzme má predmety ako biológia a treba výtvarná výchova alebo niečo takéto, že čo ma napríklad že nebavilo, lebo som vedel, že povedzme, že by som chcel študovať právo alebo ekonómiu alebo niečo takéto a v podstate, kde mňa by niektoré predmety proste, ani keby si mi tam, neviem, jednorozcov nakreslil niekde, tak proste by som nebol prinútený alebo motivovaný sa to naučiť. Proste čisto bolo o to, že niektoré predmety zvládnem povedzme na 3 alebo na 4 prejsť a venovať sa tomu jadru, ktoré ma baví a... Čo ma jedine napadá teraz v tomto momente, je postaviť osnovy takým spôsobom, hlavne v prvých ročníkoch zistuješ, ale neskôršie, hovoríš skôr o také, že strednej škole alebo neskôršie v základnej škole. To, čo bolo vlastne unikátne, a tým sa môžeme inšpirovať k tomu USA, že nás sme mali asi 50 až 60% predmetov sme mali povinných, že to museli byť. Ale práve tie najzaujímavejšie predmety, ktoré som tam zažil, ako bolo toto právo alebo táto forenzická veda, boli tie voliteľné. Takže tam bolo celé množstvo predmetov, z ktorých som si mohol vybrať to, čo ma viac bavilo, a teda boli teda fakt študenti, ktorí si zvolili všetky biologické tieto alternatívy, niektorí išli skôr že ekonomia, právo a takéto. Chcel by som k tomu podotknúť, že ten problém motivácie na našich školách je samozrejme zjavný, ale zase naráža na to, že voliteľné predmety alebo projektové vyučovanie a ďalšie, to funguje za podmienok, že tí študenti majú naozaj nejakú motiváciu chcieť si vybrať, lebo môžu povedať, že proste nič z toho ma nezaujíma, dajte mi pokoj, čo sa často stáva až po vysokú školu u tých študentov, že sa dostanú na školu, ale proste nemajú záujem o to štúdium, na čo tam sú. A ďalšia vec potom zase tie voliteľné predmety, musí na to mať tá škola kapacitu, lebo u nás sú často tak uklieštené, hlavne tie štátne školy, že proste majú kapacitu len na tie nevyhnutné minimum, to povinné, a všetko navyše už je problém. Ale tak to sú zase veci, ktoré to sú systémové ako keby chyby a takisto, že fakt, že... Ale tak môžete ma opraviť, ale podľa mňa už na väčšine škôl v 3. ročníku, teda gymnázia, už si žiaci reálne volia predmety, semináre, ktoré sú... No, moja skúsenosť je... Akože strašne v malom množstve aspoň svoje skúsenosti, že také, že zvolte si 1-2 predmety, že... Ktorý sa maturuje. V 3., ale vo 4. ročníku, aj ja som tak končila, aj teraz, kde učím, tak je to tak, že proste decká už majú iba tie predmety, z ktorých idú maturovať. Plus telesnú a druhý jazyk. Dobre, ale to sú ďaleko, predtým si ešte chodila strašne veľa rokov do školy. Ešte základka. Ako? Ale predtým si ešte dlho veľa rokov chodila do školy so samými. To je pravda, ale ja som tiež nevedela, čo chcem robiť. Akože musela som dostať ten priestor na to, aby som si vedela vybrať. A myslím si, že keby mám rok na to, aby som si vedela vybrať, že či biológia, či dejepis, či matika, či čo, asi sa nedokážem rozhodnúť tak dobre, ako po tých 3 rokoch. Ale 15-ročný človek
je tak vyzrelý, že pod dobrým vedením, pod dobrým psychologom a kaučom je schopný identifikovať, na čo má predpoklady a čo by ho aj bavilo. To, že my tu máme zlý systém postavenia na hlavu a zlé vzory, ale tam ide o tom, 15-ročný človek je to schopný, a to, že teraz bude človek na výšku a 23-ročný človek končí výšku a on stále nevie, čo chce. Ja si nemyslím, že je to pravda, lebo ja som tiež chodila na taký gimpel, kde fungovalo AUPčko, čo bol teda alternatívny učebný program, a za 3 roky sme teda sa hnali, aby sme zvládli 4-ročné učivo, a teda v tom štvrtáku, ako teda viacerí sme mali už len tie maturitné predmety. Ja som končila školu s tým, že teda ešte som maturovala z 5 predmetov a ja som bola tak zúfala z toho, že neviem, čo chcem robiť, pretože ma bavilo tak strašne veľa predmetov. A tým chcem poukázať na to, že neviete matiku, alebo že vás to nebaví, neznamená, že nemáte predpoklady na to, aby ste ju vedeli dobre. Takisto ako Einstein povedal, že ako to bolo, že každý je svojím spôsobom geniálny, ale keď dáte rybu na strom a poviete les hore, tak asi to proste nepôjde. Takže musí sa každý dostať do nejakého takého prostredia, kde príde na to, že čo mu vyhovuje na jednej strane, ale to neznamená, že nemôže byť dobrý aj v predmetoch, ktoré ho napríklad na prvý pohľad nebavia, ale na to je tam zase ten pedagóg, aby ukázal, že aj toto vie byť zaujímavé. Ja som napríklad tak robila matiku, že na strednej som 3-4, akože som bola rada, že som prechádzala na vysokej škole, som vyfasovala profesora a dávala som to na 100% a ešte som robila zadania pre druhých ľudí, lebo ma to bavilo. Ja by som možno ešte jednu vec k tomu, čo si hovoril, že teda, že ťa to nebavilo. Marcel to konec koncov spomenul, je to tak kolektívna motivácia, ktorú by som asi tu potom aplikoval, že ak budeš dobrý, aspoň na nejakú úroveň, tak ten kolektív ako taký, ten ťa bude tlačiť do toho, aby ste dosiahli nejaký medzník, nejakú metu, ktorá potom vás zvýhodí voči ostatným, alebo proste, ja neviem, ten leaderboard, alebo čokoľvek, že proste vidíte, že ty nebudeš to robiť preto, že by si ty sa chcel to učiť, ale robíš to pre ten kolektív a ten kolektív ťa zároveň bude tlačiť nejakí tí, ktorí ti budú pomáhať, tí, ktorí sú tam. V podstate tí lídri ťa budú tlačiť, že my chceme byť ale lepší a vieme, že keď ti pomôžeme, tak budeme ako trieda budeme lepší. Čiže to si viem predstaviť, že by ťa asi nebolo by to, že by ťa nebavilo by ťa to kvôli tomu, že sa to musíš naučiť, že ti to niečo dáva reálne, ale ten kolektív ťa stiahne. Jasné, možno sa ešte spýtať sa, že ty to myslíš tak, ako nejaký Damoklov meč, že proste, že teraz kolektív na mňa vyvíja tlak? Nie, skôr ti pomáha, nie, určite. Ako funguje to teraz, áno, funguje to tak, že... Je to taký nejaký sociálny tlak proste zo strany toho kolektívu na jedinca. Ale v tom pozitívnom slova zmysle, že to znamená, že ten, kto je dobrý v tej biológii a vie, že keď budete všetci dobrí v tej biológii alebo dosiahnete nejakú úroveň, tak ako trieda sa dostanete na nejaký vyšší level v úvodzovkách, tak ti príde za tebou a pomôže ti s nejakými vecami na to, aby ťa posunul vpred, aby ste tú metu naozaj dosiahli. Ale to nie je v tom, že by ťa niekto vyslovene nútil, ale ako skôr tom hovorím v tom pozitívnom slova zmysle. Ale čo keď ho tá biológia vôbec nezaujíma, ten čas, čo venuje na tú biológiu, by mohol zamerať na niečo, čo ho fakt baví a v čom môže byť lepší. No, ale takto sa mu čas rozdelí medzi viacej povinných predmetov, ktoré ho vôbec nezaujíma, lebo sa to musí naučiť, čiže to kvôli tomu, že zbierate experience alebo známky, ale proste venuje čas zbytočným veciam pre ňu. Takto, bavíme sa o tom, že máme nejaké povinné, máme iba tie povinné tie predmety, ktoré tak či tak musíme zabsolvovať, či chceme, či nechceme. Súhlas, ja len vychádzam z toho, čo máme dnes. Akože, dodal by som k tomu jednu vec. To, že teraz teba nebaví biológia a teraz by ti niekto pomáhal s tou biológiou, to je jedna strana mince. Druhá strana mince máš niečo iné, čo teba baví a zase niekoho iného. Čiže ten moment je vlastne na jednu stranu, teraz mi niekto pomáhal, na druhú stranu ja niekomu pomôžem. Čiže takto by som si vedel predstaviť, že by sa to vyrovnalo. Netvrdím, že všetci to takto urobia, že vždy niekomu pomôžu, ale viem si predstaviť, že v rámci toho kolektívu by sa to našlo, proste by sa to vybalancovalo, aby ste si vedeli pomôcť vzájomne. Čiže asi toto si viem nejako predstaviť, že takto by to mohlo kolektívu. Áno. Dobre, ja už nechcem aj prvnú ďalšiu nechcem zaťažovať už čas. Ak vás táto téma ešte zaujala, budem hovoriť príklady skôr z manažmentu a ako sa toto aplikuje v manažmente na BAIS konferencii v druhej časti tohto mesiaca. Tam budú konkrétne príklady nie zo vzdelávania, ale z manažmentu, teda management tímov a aplikovania gamifikácie v marketingu. Takže to bude taký quick fire, 50 minút príkladov jeden za druhým.
ak vás to zaujalo. Celá táto prezentácia, aj slajdy, ktoré som nestihol prejsť, dáme zajtra na spaceunicorn.sk, takže ak vás to zaujíma, tak choďte tam zajtra. Bude tam všetko a taktiež tam môžete aj napísať, ak máte nejaké ďalšie otázky, ale teda ja tu som budem ešte stále, to sa ma môžete spýtať, ale čokoľvek, nech sa páči. Ďakujem Maťovi, že ma pozval a máme tu takú, akože na prestávku, tu máme takú mini hru vymyslenú s Maťom, máme takéto bingo. Ono to funguje tak, že tu je napríklad, že Thajsko, že bol som v Thajsku niekedy v živote a musíte nájsť iného človeka v tejto miestnosti, ktorý bol nejakým spôsobom v Thajsku a postupne si vyplniť, aby ste spravili aspoň jednu bingovú čiarku. Takže, alebo je tu, že mal Tamagotchi. Cieľ je, aby ste nesedeli iba s kamarátmi, ale aby ste sa chodili po miestnosti a spoznali možno nejakých dlhých ľudí, ktorých nepoznáte. Takže, kto sa chce zapojiť, Maťo?